No, takže 2025 jar začala. Pozerám tu momentálne mravce Formica rufa. Sme tu pri takomto veľkom mravenisku na mieste, ktoré nedávno vyrúbali. Takže je tu teraz ľahký prístup a vidíme túto kolóniu, ktorú by som inak asi nenašiel. Musím uznať, že aktivita je tu dosť veľká. Tam na tom dreve sú v takej väčšej skupine. A nemám žiadny mikrolens ani nič také, takže mega dobré video to asi není, ani nebude. Ale ako môžeme vidieť, že tu pohľadom celého tohto dreva sa vyhrievajú. Kajte, prepáčte, že sa mi tak trasú ruky, ale s tým nespravím nič. No a takto, čakajte, oddialim vám to. Takýto lesík, takéto hniezdo a tu svieti pekne slniečko. Dneska je posledný deň školy, čo sa týka pre školákov v Turčianskom kraji. Neviem, či inde začínajú jarné inak. Do týchto vecí sa nevyznám. Prosím, nehejtujte ma, ak si toto vôbec niekto pozrie. No, takže tuto máte, no, Formica rufa, nádherný druh mravcov, jeden z mojich najobľúbenejších. Mám kráľovnu z minulého roka, ktorú sa mi podarilo odchovať a keďže stojím niekde, kde sú a celkom na mňa útočia, tak vám jedného vyberem a ukážem vám ho takto na ruke. No, chalán sa nezdá. Cítim také maličké štípanie. Neviem, či sa mu podarilo už ma kúsnuť. Kožu určite nepreťahujú, ale asi ma postriekal kyslín, lebo to celkom štíplo. No, toto vám asi nezaostrím, nevadí. No, ale idem, kým mi nalezú do gatí a ešte si vás zoberiem. Tunak je také drevo, takže tunak chcem prísť tak čerstvejšie poroje nikam po notus. Ligniper davagus a herculanus, lebo v tomto dreve mali veľkú šancu žiť. A tunak je nejaká núra asi. Neviem, asi tam nič nie je také. Iba dutý strom. Ja tam nevidím, je tam zatiaľ viac. No a ešte tu je pár hniezd ešte, takže tie vám idem ukázať. Takže zatiaľ tak. Tunak máme ďalšie hniezdo toho istého druhu. A je to fakt strašne malý rozdiel, že hentam a tunak. Hentam sa vyhrievajú a tunak nič. Tunak, a nie, aj tunak už. Chádzajú tunak z jednej dierky. Aj tu. Počkajte, musím si čupnúť. Musím sa trošku zapozerať do kamery, že kam vás dávam. No, takže tunak ich vidíte. Ale tá aktivita sa nedá porovnať samozrejme s letom. Takže ďalšie hniezdečko. Troška menšie. Tunak nevidím ani z východov aktivitu. Vtáčiky tu pekne spievajú, to je pekné. Tunak tiež obrovská kopa na tej strane stromu a na tej slnečnej sa tiež nevyhrievajú. Zajímavé. Viete, že tie kolónie majú také malé rozdiely medzi sebou. Ale toto mám, hentam je tá prvá, to je druhá, tretia, štvrtá, piatá. Tunak sa zrodila nedávno asi 6. Mám pocit, lebo som pozeral taký dokument v angličtine, neviem či ako. Aha, tu počkajte. Tu sa pekne vyhrievajú. Sú pekne. Toto blízko seba. No. Tunak sa aspoň vyhrievajú. A je to tu fakt, že akože veľmi nádherné. A asi tak. Dobre, takže toto je asi prvé video tohto roka. Dúfam, že tento rok budem uploadovať viac než minulý a hej, čaute.